Dobrý deň, vítajte v našom svete o druhej svetovej vojne. Pripravili ho Sebastian, Samuel a Simon. Sme zo školy Melčice Lieskové. Poďme sa pozrieť do sveta. Vítajte v našom svete o druhej svetovej vojne. Vybrali sme si tému druhá svetová vojna, lebo nás zaujímala história druhej svetovej vojny. A druhá svetová vojna sa začala 1939 a tým, že Nemci napadli Poľsko. Tu môžete vidieť niekoľko. Vojenských bunkrov a táborov. Potom tu môžete vidieť aj nejaké vozidlá, ktoré sú na ceste aj s vojakmi. Sú tu hroby pochovaných vojakov. Taktiež tu môžeme vidieť ruiny, ktoré ostali. Potom je tu niekoľko vozidiel, ktoré prenášajú vojakov a zbrane a výbušniny do tých táborov alebo bunkrov. Potom tu môžeme vidieť vojenský bunker s priekopom. V kopci sa nachádza aj vojenský bunker, na ktorom je gulomet. Tuto je taký tajný vchod do bunkru. A vo vojenskom bunkru, ako napríklad tento, sa nachádzali postele pre vojakov, aby mohli prespať. A je tu dobrý výhľad na cestu. V druhej svetovej vojne Nemci prehrali. A druhá svetová vojna skončila 1945. Po skončení tohto tunela sa nachádza krásny test z tohto videa, čo ste mohli počuť. Ďakujem vám za pozornosť. Dovidenia.